Dobrý deň, ja som sa dnes rozhodla teda prvýkrát darovať krv, no prvotným takým bolo, že som mala vyplniť dotazník a teraz vy by ste ho asi mali skontrolovať. Áno, skontrolujeme ho, prejdeme ho spolu, voláte sa. Lucia Svitková. Dobre, Lucia Svitková, dátum narodenia. OK, tak poďme k tomu dotazníku. Čiže vy ste ešte nikdy nedarovala krvičku, rozhodla ste sa teraz prvýkrát darovať, čo vás motivovalo? Viete čo, mňa motivovalo to, že chcem pomôcť a keď som sem prišla a videla, že ako to všetko s úsmevom a pohodičke prebieha, tak som si povedala, prečo nie som zdravá mladá žena a veľmi rada by som práve dnes začala a pokračovala aj na budúce. Ďakujeme veľmi pekne, veľmi radi vítame prvodarcov, pretože vždy potrebujeme nových darcov zapojiť do darovania krvi. Samozrejme, tá staršia generácia nám odchádza, jednak z hľadiska veku sú vyradení alebo začínajú užívať nejaké lieky, pri ktorých nemôžu darovať krvičku, alebo pristupujú niektoré ochorenia a vtedy už nie je vhodné darovať krv. Takže stále potrebujeme prílev nových, mladých ľudí. Tak poďme k tomu dotazníku. Vážite viacej ako 50 kg, pravda, musí nám darca vážiť viacej ako 50 kg, vtedy nemôžeme zobrať pri takomto stave, pokiaľ váži menej, mladá kočka váži menej ako 50 kg, nemôžeme zobrať krvičku. Zdravá sa cítite, pravda. Keďže ste sem prišla, predpokladám, že sa cítite zdravá. Užívate nejaké lieky? Momentálne žiadne. Nie. Trvalo neužívate žiadne lieky? Trvalo na predpis, nie. A užila ste za posledné 2 týždne nejaké iné lieky, antibiotika alebo nejaké lieky od bolesti? Skôr myslím, že to bolo dlhšie ako 2 týždne, takže sem tam nejaké bolesti hlavy, ale bolo to dlhšie ako 2 týždne. Takže. To je v poriadku, ale tu ste mi začerkla otázku, že za posledný mesiac ste mala teplotu, herpes, hnačky, kliešťa. No ono áno, ja som mala kliešťa, v nedeľu sme boli v prírode na opekačke, no a v pondelok som si našla na chrbte kliešťa. Joj, tak to nemôžeme darovať dneska. Tam potrebujeme odstup minimálne 1 mesiac po uhryznutí kliešťom, po prisatí kliešťa a samozrejme ten stav bude potrebné ďalej sledovať. Čiže pokiaľ by ten kliešť bol negatívny z hľadiska nakazenia boreliózou a nevzniknú tam tie kožné príznaky, tak máte odstup 1 mesiac. Pokiaľ by vzniklo ochorenie, tak samozrejme je potrebná liečba antibiotikami cestou obvodného lekára a tam bude potom potrebný odstup 1 rok po borelióze. Tak ďakujem pekne za informáciu, tak ja si teda pôjdem preventívne navštíviť lekára. Mrzí ma, že dnes nemôžem darovať krv, ale predsa len spýtam sa, okrem kliešťa je ešte niečo iné, čo teda kvôli čomu nemôže darca darovať krv? Na vlastne tento dotazník máme postavený tak, aby ten darca prešiel všetkými možnými rizikami, kedy je vylúčený z darovania krvi a pokiaľ nám niektorú otázku začerkne áno, tak my sa potom k tej otázke pri nej sa bližšie zastavíme a preskúmame spoločne ten stav. Čiže najčastejšie z tých vylúčení sú potom na druhej strane nejaké možné lekárske vyšetrenia, ale samozrejme nie je to vyšetrenie, kedy lekár popočúva možného pacienta, teda nášho darcu krvi, alebo mu odoberie krv. Sú to invazívne vyšetrenia, tak tam sa potom bližšie pristavujeme, alebo dnešné modné postupy. Mladí ľudia sa často dávajú tetovať a tam máme potom dlhšie odstupy pol roka. Akékoľvek tetovanie, aj pokiaľ je to kosmetické tetovanie, alebo... Je to aj obočí? Teda myslíte, že keď si niekto dá vytetovať obočí, akýkoľvek ten zásah teda? Áno. Je to či už nejaký obrázok si dá na kožu vytetovať, ale samozrejme aj dámy, ktoré si nechajú vytetovať linku úst alebo obočie, alebo linky na oči, tak takisto tam máme odstup pol roka po tomto tetovaní. A samozrejme ďalšie ochorenia, pri ktorých sa pristavujeme. Niektoré nie sú vylúčené, ale musíme sa dopátrať k tomu, či ten darca môže darovať krv, alebo nie. Čiže treba dotazník vyplňať s vážnosťou a dôslednosťou, uvádzať pravdivé odpovede. Nie vždy znamená, keď uvedie áno, že bude vylúčený. No a keď by sa mi prešlo prejsť úspešne dotazníkom, čo žiaľ dnes sa nepodarilo, čo by ma čakalo ďalej z vašej strany? Aké predvyšetrenia pred samotným odberom? Vy ste už v podstate prešla cez evidenciu a cez laboratórium, kde zisťujeme také základné parametre
teda u prvodarcov krvnú skupinu, RH faktor a samozrejme hodnotu hemoglobínu. My potom doma u tých prvodarcov vyšetrujeme kompletný krvný obraz, ale je to vlastne až po odbere krvi. A u iných darcov, ktorí už majú zistenú krvnú skupinu a sú opakovanými darcami, tak toto vyšetrenie krvi doma, v domácom laboratóriu, robíme jedenkrát ročne. Inak zistujeme vlastne len hodnotu hemoglobínu pri každom darovaní. To je základný parameter, ktorý nám určuje, či darca môže darovať krv alebo nemôže. A potom, keď prejde cez laboratórium, lekár ho schváli k odberu krvi, tak ide už priamo darovať krvičku. Viem, že tu máte aj tlakomer, tak predpokladám, že teda asi sa aj zmeria tlak ešte predtým? Samozrejme, meriame tlak každému darcovi. Videla som, tu je nejaké občerstvenie, je tu káva, je tu voda, je tu niečo na zahryznutie, teda človek asi nemôže byť nalačno a musí niečo aj zahryznúť? Na darovanie krvi je potrebné sa pripraviť adekvátne. Je veľmi vhodné, ak darca krvi už začne s touto prípravou už vlastne večer predtým, aby prijal predchádzajúci deň dostatok tekutín a jedol na večeru nejaké ľahšie jedlo, teda myslíme menej mastné jedlo. Ráno pred odberom krvi už doma môže si dať kávu s cukrom, je to veľmi vhodné, ale napríklad je vhodnejšie, pokiaľ tú kávu vypije bez mlieka, alebo nedá si na ráno kakao, lebo tieto mliečne výrobky nám veľmi rýchlo robia chylozitu plazmy. Preto doporučujeme len sladké potraviny, napríklad rožok s lekvárom, lúpačku s lekvárom, ale nie rožok s maslom. Môže si dať nejakú chudú šunku, ale bez masla. A samozrejme dostatok tekutín. Káva je vhodná a veľmi vhodný je cukor, med. Takže bežné raňajky si môže dať a je to veľmi dobre kvôli tomu, že darca lepšie zniesie ten odber krvi ako ten, ktorý príde na lačno. Tak je potom možné, že asi tomu môže prísť zle, nevoľno. A... No ale prídeme k samotnému odberu. Koľko teda je na jeden odber krvičky? Koľko sa berie tomu človek? Bereme dve možné veľkosti. Mladým dámam, chudučkým, útlým, tým zvyčajne bereme stále 400 ml. A taktiež bereme 400 ml aj začiatočným darcom, prvodarcom alebo nejakým začiatočným darcom. Alebo darcom, ktorí uvádzajú, že im pri odberoch zvyčajne po odbere príde zle. Tak tým dávame tú menšiu porciu krvi. Darcom skúseným, odolným, dobre stávaným, tým bereme 450 ml krvi. No čo potom ten človek vlastne, ja som tu už započula, že by, keď by mne zobrali krv, by som sa už po zvyšok dňa nemala nejak fyzicky viac namáhať, lebo čo by sa mi mohlo stať? Mohlo by mi prísť nevoľno, mohlo by mi byť zle? Darca by po odbere krvi mal viesť taký oddychový režim. Nejaké extrémne fyzické výkony nie je vhodné prevádzať a takisto vzhľadom na to, že my sme pomerne takú hrubšou ihlou napichovali tú žilu, aby nám tá krvička dobre tiekla, tak samozrejme tou rukou by nemal robiť nejaké ťažké fyzické práce, aj domáce práce, napríklad vysávať alebo dvíhať nejaké ťažšie bremeno. Bežné fyzické práce v domácnosti ináč je možné vykonávať, ale nemal by ísť niekde na vysokohorskú túru, pretože mohol potom odbere krvi samozrejme oslabnúť. Mohlo by mu prísť nevoľno, môže tam odpadnúť, ak by nemal pomoc nejakého svojho kamaráta, ktorý mu pomôže, dá mu rýchlo nápiť a zaujme horizontálnu polohu, hej? Je to ako prvá pomoc pri poodbere krvi, keď niekomu príde zle, tak vlastne by mohlo dôjsť k nejakému poškodeniu zdravia. A samozrejme aj samotným pádom. Tým, že niekto skolabuje, padne na tvrdý podklad, alebo padne na schodoch, utrie si hlavu, rozbije si hlavu, môže dostať otras mozgu. Ale vlastne je to všetko spôsobené len tým poklesom tlaku. Čiže keď sa darca vyvaruje týchto okolností, keď sa dobre napije, vedie taký kľudný životný štýl po odbere krvi, tak ničomu takému to nedôjde. No a keď by som potom chcela ešte prísť druhýkrát, cítim sa v poriadku, odber prebehol, všetko fajn, chcela by som, aký časový odstup tam je, aby som mohla prísť darovať krv druhýkrát v dobrej fyzickej kondícii? Máme rozdielne odstupy pre mužov a pre ženy. Pre mužov, muži môžu darovať 4-krát do roka krvičku. Dámy 3-krát do roka.
Čiže z toho nám vyplývajú aj tie bežné odstupy. Muži môžu darovať krv, respektíve bežne môžu darovať krv po 3 mesiacoch. Výnimočne sa tento odstup môže skrátiť na 2 mesiace. Ale samozrejme, počet odberov do roka je 4. Čiže niekde má 2 mesiace a niekde má potom musí mať odstup 4 mesiace, aby teda bola dodržaná podmienka 4-násobného darovania krvi za rok. A dámy samozrejme o mesiac viacej automaticky. Čiže 4 mesiace a výnimočné skrátenie odstupu na 3 mesiace. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem, pani doktorka, za zaujímavé informácie. No a veríme, že už na budúce sa mi to teda podarí a že sa stretneme opäť pri darovaní. Ďakujem pekne.